Ak už máme v systéme pridané nejaké záznamy, je dôležité vedieť ďalej s nimi pracovať. Teraz si ukážeme, ako jednoducho sa dajú upravovať záznamy vo vTiger CRM. Jedna z možností je úprava priamo v detailu, to znamená, že ak sme priamo napríklad položení nejakého detail prvého kontaktu, môžeme jednoducho kliknutím na odkaz upraviť, pridať hodnotu a uložením ju uložíme. Môžeme takisto takto pracovať aj s výberovým polím. A záznam máme hneď upravený. Ďalšou možnosťou je v detaili upraviť celý formulár kliknutím na tlačítko upraviť. Teraz vlastne sa nám zobrazí opätovne celý formulár, kde môžeme následovne upravovať všetky stĺpce a kliknutím na tlačítko uložiť uložíme kompletne nové dáta. Ďalší spôsob, ktorý nám vTiger pre editáciu záznamov, je z tzv. List View, to znamená, že zvolíme si modul, v ktorom chceme upravovať záznamy. Ide o tzv. Hromadnú úpravu záznamov. Takže zvolíme si záznamy, ktoré chceme upravovať. Sú to napríklad títo traja lídi. Zaškrtneme ich týmto checkboxom. Klikneme na tlačítko Hromadná úprava a na tomu zvolíme si, že pochádzajú z internetu www.itsforyou.sk. Kliknutím na uložiť opätovne sa nám upravia nami zvolené záznamy. Tu vidíme výsledok. Ďalej z daného zoznamu môžeme takisto upraviť komplet celý záznam kliknutím na odkaz upraviť a opäť sa dostaneme do editačného módu a môžeme upraviť si celý formulár.